Sally a týmto videom by som vás chcela pozvať do letnej relax súťaže, pretože podľa mňa leto a relax patria určite k sebe. Súťaž teda prebieha celé prázdniny a každý týždeň vyhráva až 10 z vás balíček s relax drinkami a taktiež s relax merčom. No ale ešte je tu hlavná výhra, ktorá je pre 5 ľudí, ktorí sa vylosujú každý mesiac a jedná sa teda o voucher do Foodchopu v hodnote 3000 korún, čo je 110 eur. Takže koho z vás by táto súťaž zaujala a chcete sa jej zúčastniť, stačí si dať relax, strhnúť si, pozrieť nahlášku a nejak sa ju snažiť vtipne predviesť. Potom to už len teda vyfotíte aj s viečkom a pridáte na Instagram s hashtagmi trhni si a predveď hlášku. Teraz túto súťaž skúsim teda aj ja. Sladké sny. A podrobné informácie nájdete na stránkach www.trhnisi.cz alebo SK. Takže si užívajte leto, relaxujte a ahojte!